My dávno hľadíme, čo za komédie s nami vystrájate a nohami našu slobodu šlapáte. Nechže sa tá voľba začne a dokoná, ako my chceme a podľa zákona. Veď to my i bez vás dobre vyvedieme, občania, mešťania. Či si rozumieme? No ešte počkaj, či tak slobodne vravte, dámy páni. Áno, tak je, jasné. Nech sme na pokoji. No tak čože? Koho? Akože to chcete? Či si sami voliť hlásnika budete? My máme hlásnika, nechceme iného. Ja prosím o slovo, my chceme nového. Nechceme. Ba chceme. My neprivolíme. Hrom a peklo. Zuzka, veď sa dohodnime. Ej, veď sme i my tu. No, veď uvidíme. My chceme brzdala. A my kotkodáka. My to Kudelinka, starého ideš? chceme do moráka. A my tu No, Bezbertilio, nech nám žije. Už je dosti. Ten škrek mi uši preniká i kosti. Volenie hlásnika vám neprináleží. Dobre, pán Richard, dnes svedy nač beží. Vy viac nebudete nad nami panovať a len tak Boha pusto rozkazovať.